Takže nazdar ľudia, tu som ja HappyCuber a toto budú Finger triky na skill. Takže klasický sledgehammer vyzerá takto a ja si to chytím takto do boku a chytím to akože takto 3 prstami a robím toto. Buď alebo ešte robím polish sledge a to je iba takto. Ďalej je hedge slammer, to vyzerá rovnako ako sledge, ale opačne vlastne a chytím to takto divne a robím toto. Teraz vlastne týmto prstom posuniem toto. No je to ťažké natrénovať, ale potom to už bude v pohode. Ďalej U-perm. Vlastne robím to ako 2 sledge. A chytím si to tiež takto do boku a robím sledge. Ale posledný ťah neurobím ako keby takto. Ale vlastne toto. Aby som si to mohol jednoduchšie prechytiť a urobiť ďalší sledge. Takže sledge. Posledný ťah urobím takýto flick. Otočím a sledge. Ďalej H-perm, na ktorý veľmi neviem rýchly finger trick, keďže ho vždy skipujem. Teda H-perm mi veľmi často nepadá. Ale robím tam, ako keby začínam na hedge, ale no vlastne dvakrát tento, otočím. Notáciu tu budete mať niekde, takže ďalej ešte viem, čo je Arlo H-perm a on je taký viac flikovací, takže niekomu možno tento bude vyhovovať. Takže skočím. Neviem, mne nevyhovuje moc, takže. Ďalej, obľúbený Z-perm. Ja ho dávam celkom rýchlo, okolo sekundy, sekunda 10, občas sub 1. A toto vám teda rád ukážem. Držím to ako takto, divne. Toto 2 prsty, toto na tomto 1, či 2 a tu 1. A idem normálne. No, takže prvé 3 ťahy sú jasné, teda prvé 2 ťahy sú jasné. Zároveň tlačím týmto a týmto prstom, týmito 2, takže potom urobím L, týmito vlastne takto U, ďalšie L a potom už iba dokončím 3 ťahy. Ďalej double sledge. Buď ho robím normálne ako sledge, za tým sledge, ale učím sa teraz taký finger trick, alebo teda, že proste si to chytím takto, vlastne prvý sledge urobím takto divne a ďalší už iba dochočím, čiže je to už celkom náročné, ale tak pre niektorých možno.
No i sa ma možno pýtajú, že ako robím tento case. Vlastne to Pure Peanut. Ja som ho dlho robil akože štyrma sledžmi. A nakoniec som našiel taký vhodný alk, ktorý mi celkom sadol, takže vám ukážem. Chytím si to takto, svetla dopredu a idem. Takže je to celkom rýchle, ak si to natrenujete a... No a ako posledné tu mám Pseudo Z-Perm. Čo sú tieto casey, možno sa vám to stáva, robíte tu možno dvoma U-permový, možno Setup a Z-Perm. Ale je na to 8-ťahový algoritmus, ktorý je úplne super. Mne sa úplne páči. A musíte sa naučiť ako to chytiť, takže vždy keď máte takéto, sú dva druhy týchto caseov. Vlastne jeden je sprava a druhý zľava, alebo sú proste zrkadlové. A vždy si dodáte tak, aby ste mali ako keby dve zložené, keď máte toto pred sebou dve zložené a do toho vám musí ísť jeden pás, tieto a dole toto. Takže urobíte vlastne ako keby takýto algoritmus, že vlastne to je sexy move, ako keby zľava. Jak sviň. No jasné. Už to mám. Vlastne zľava sexy. Vlastne dole, hore, hore, dole. Hlavy sexy. Dole, hore, hore, dole. A správa to isté, že pravý sexy. To sa už horšie fajn trikuje, ale... Takže, jeden. Jo, to by bolo tak zatiaľ všetko. Presunieme sa na nejaké example. Dobre, takže dal som vygenerovať 5 scramblov, ktoré budú v popise. A teraz si každý z nich prejdeme. Dúfam, že to zascramblujem správne cez tú kameru. OK. No, takže prvý scramble. Rozmýšľam, že akou farbou začnem. Ale asi žltou. Lebo jednu tu mám na jeden ťah. A potom tieto dve sú takto pekne usporiadané, čo je na jeden nice taký finger trick. Takže ako prvé by som vložil túto. Otočím ho. A teraz tieto dve vymením celkom jednoducho takto. Takže vlastne je to sledge iba z druhej strany, ako keby. Treba otočiť tieto dve také. Tak. Ďalej tento case s jedným opačným centrom, to je nič moc. Fuck. No takže urobím hedge, otočím hedge a U-turn. OK, malé rozrušenie. Dobre, druhý scramble. Začal by som asi na oranžovej, lebo táto je tu na jeden ťah a tieto dve sa dajú tiež pekne vložiť. Takže vložím tuto. A teraz tieto dve. Vlastne tuto otočím. Tuto môžem vložiť, ale aby som vložil aj tuto, tak tuto otočím do opačného smeru. Vložím najprv tuto a potom tuto. A teraz mám takýto case a neviem, či si spomeniem náhok. No vlastne Z-Perm a Pi a myslím, že toto. Jo. Dobre, myslím, že zase oranžová. Ešte sa
pozriem trochu na iné. No asi tá oranžová, takže tu mám jednu a tieto dve krásne na vloženie a potom táto, jo, táto sa mi dostane úplne niekde do prdele, takže vložím najprv túto, potom túto a sa mi dostane sem a vložím. Ďalej tu máme pekný trojsledžový case, takže asi je to Pseudo Z-Perm a Peanut. Takže tu robíme sledge, tu robíme a tu robíme sledge. Okay. Štvrtý. No veľmi neviem, kde začať. Ale asi biela. Tu tiež viem taký nice trik. No jedna je tu vložená a tieto dve sa dajú pekne vložiť. Keď táto musí ísť vlastne na opačnú a táto sem. A táto sa mi nezmení. Takže toto trojťahový pekný taký trik. Vlastne tieto dve môžete správne umiestniť. Tak teda táto ide sem a táto sem. Takže toto paráda a toto už iba vložíme. A teraz tu máme ďalší nice trojsledžový case, čiže Peanut a U-Perm sledge. OK, a posledný. Toto zaujímavé. Na oranžovej sú tieto dve akože opačné a dajú sa tu vložiť tieto dve pekne. Tak rozmýšľam, že či vám ukážem, že ako robím, keď mám opačnú stranu, ale asi hej. Takže toto je dobrý trik, aj keď náhodou si spravíte, že opačnú stranu a proste neviete, teraz zostanete, že sakra, tak začnete to nejako vymieňať alebo čo neviem čo. Dá sa to kľudne zachrániť, ja som s tým dal aj pekne SAP 5 aj SAP 4 s tým dávam. No keď máte takýto hociaký case, tak si musíte urobiť tak, aby ste mali sledge z toho. Čiže teraz napríklad by som urobil tu sledge a mám túto sledge. Sledge alebo edge teda. A keď máte sledge, tak vlastne otočíte tieto v smere toho sledgeu ako keby. Tuto vyberiete, vložíte ju sem, tuto vložíte sem a urobí sa vám lol. Ďalej ešte podobný taký trik, keď máte tiež dolnú opačnú a hore máte ako keby tento case, čo je Peanut. Keď si to chytíte takto, aby vám tie svetla Peanutu smerovali tu. Tu máte opačnú a urobíte takýto. No a ešte posledný case, keď máte takto a máte aj hornú, aj dolnú stranu naorientovanú a iba vám nesedia rohy, tak si to chytíte takto, myslím, a idete ako keby, že sexy move, že R, U, prem. Tak. To by bolo k tomu všetko asi. Ak chcete ďalší part alebo ešte niečo iné, napíšte mi to dolu do komentára, prípadne dajte like a iné veci. Takže snad niekedy pri ďalšom videu. Zatím čus.